Ahoj, dneska som tu s mojou priateľkou. Ivet. To ste nečakali, čo? Nie, to nikdo nečakal. Nikto ani Ivet. Je tak. A dnešné video bude girlfriend tag, pretože sme spolu. Počkaj, to je príliš blízko. Moc lásky, to stačí. V dnešnom videu vás prevedieme našim vzťahom a odpovieme vám na otázky, ktoré ste sa nepýtali, pretože sme si ich museli vygoogliť. Já to budu. Kde jste se poznali? Takže my jsme se vlastně poznali na erotickém veletrhu, což se divím, že ho tam pustili. Protože vlastně to není 18. Ale jak ho miluješ? A já těba. Kde bylo vaše první rande? Boli sme na jednej party vlastne a to bolo ako keby také rande, pretože pokračovalo to s tým, že to bolo také 72-hodinové rande. Keďže najprv sme boli na tej party a potom sme sa stretli všetci na infection a Ivet na mňa taká proste tyjo, ja mám asi syfilis a AIDS a ja taký, ja tiež. A potom sme zistili, že sme sa nejak prekryžili naše cesty. Ale chyba si to od něj. Nie, ja od teba. Tak, Ne, já od tebe. Nie, ja od teba. Já od Ja od teba, láska. Já od Ale- tebe. jaký byl tvůj první dojem na toho druhého? Tak můj první dojem byl jako... Co to je za magora? Ale potom se ukázalo, že vlastně je docela fajn. Môj prvý dojem z Ivet bol to, že v živote som nevidel tak krásnu babu. Tyjo. Kdy se navzájem poznaly vaše rodiny? No tak môžem to povedať? Jo. Proste bolo to tak, že ako náhle sa naše dve mamy rozhodli, že spolu chodíme, tak moja mama skočila z mrakodrapu a skočila na Ivetinu mamu a mali takú tú sekundu predtým, ako obidve zomreli. Povedali si, no tak to je to dali. A táta mě vydědil a vystěhoval, takže teď bydlíme vlastně u Martina. A potom naši otcovia, keď zistili, že vlastne sme spolu a vysťahovali Ivet, tak stalo dokopy. Divný zvyk toho druhého? No. No, tak jako třeba, když on jde na velkou, tak se nechává otevřený dveře a To vždycky... dělám já. No, to by nebylo nic divného, ale on vždycky, když jako prostě dělá bobek, tak Ježišmarja, to je velký! Ivet, pojď se podívat! Zvláštne zvyky Ivet sú také, že proste vždycky, keď si prdne, tak to chytí a potom to vonia. Ale to si nemusel říkat, to voní. Ale je tady vonia ako kvetinky. Jo. Počkej, ty si ustrala? No fuj, Ivet! Jak dlouho jste spolu? 2 roky. Co? Ivet, ty nevieš, odkedy sme spolu? Ty nevíš, kdy jsme spolu. Nie, ty nevieš, odkedy sme spolu. Ale tak v tom případě ti to nerada říkám, ale... Já jsem tě podvedla v tom případě. A ja teba? To je dobrý. Kde jste se poprvé líbali a jaké to bylo? No tak to bylo v Márnici vlastně, když jsme se šli podívat na naše mámy a šli jsme je identifikovat. Protože byli trošku na padrtě, jak se dole srazili předtím kontraktem. Bolo to úžasné, proste. Ivet chytila ruku alebo nohu, proste niečo podobné jej mame a ja mojej mame a potom sa chytili spolu za ruky a povedali si Ivet, ani smrť nás nerozdelí. A potom sme sa nad nich telami poboskali, aby sme si dokázali tú metaforu. Máte nějaké tradice? Jo? Naše spoločné tradície sú napríklad chytanie prdov, jo, alebo vždycky keď mne tak mi Ivet drží vlasy. Taký Grcian. To ano. A to on zvrací docela často. No, Protože furt chodíš na party. Nechodím na party, keď sa na teba pozriem, tak mi treba grcať už. Hello, darkness, my old friend. Kvůli čemu se nejvíc hádáte? Zase si myslím jenom mozzarellu. Nie, ty si mi zjela mozzarellu na zlatá. Ona tam bola nakrojená, tá mozzarella. Ta byla moje! To bola moja, Ne, to byla moje mozzarella. Ano, Já jsem si ji včera koupila večer. Iveto! Já vás vyhodím. Kdo z vás má vážnější pohlavní chorobu? Tak už obě dvaja vlastne. Keď si tak sebe. Ale chytila jsem všechno od něj, takže jo. A ja od tvojej sestry. To bylo to. Bydlíte spolu? Ano, bydlíme spolu. Práve dneska sme sa nasťahovali k Markete a Denisovi, ktorých sme vlastne vysťahovali.
Markéto, tam sú kufre, zbal sa. Pojď ti vyhodit to. Vyhoď. Ale... Máte nějakou divnou posedlost? Strašně rádi se škrábeme na zadkách. Milujem škrabať Ivetu na zadku. Poškrábeš na tásy. Dík. Aj ty mňa? Od teba to je najlepšie. Máte nějaký přezdívky? Jo, ja uvolám konvalinkový prdík. Ale já mám prde polilý. Moja zlatá, ja som čuchal už ku všetkému a tvoje prdy sú nevyrovnateľné tomu. Jaká je vaše nejoblíbenější poloha při sexu? Ukážeme im našu obľúbenú polohu pri sexu. Jo, to je skvělý. Kde jste měli první sex a kde? No, tak to bylo dneska, nebo vlastně Co? dneska tady na gauči. Jeho budou se vyhodit. To je v pohodě. Vůbec jsme čistotní. To pochybuju. Když máte HIV a syfilis. Líbí se ti Ivet nenalíčená? Ivet nenalíčená je celkom fajn. A čo ja nenalíčený? Páčim sa ti nenalíčený? No, když jsi nenalíčený, tak vypadáš jako tamhle mama v márnici. A to zrovna byl hezký pohled. Inak pozdravujeme naše. Když takto. Posledná otázka. Kdo nosí hezčí spodní prádlo? Tak my si vymieňame, takže je to také... Máme ho nosíme navzájem. No, keď proste vždycky kričím na Ivet. Ivet, nevymením sa, už ty tak ma príliš režú. On taká, no mne je dobre v tvojich boxerkách. Tady si nemáme problém a oba nosíme hezký pohled. Mne sa strašne páči to čipkované, čo máš. S tým Santa Clausom. Jo, líbí? Jo, to je úžasné. A vybírala páči to, sa ti to, kde mám tie boxerky, kde mám tvoju potlač? Ježiš, to je nejlepší, já to miluju. Ja teba A milujem. teď je mám na sobě. OK. Toto bolo z dnešného videa všetko. Ja a moja priateľka Ivet vám veľmi ďakujeme a Markéta, ktorá čítala otázky, vám tiež veľmi ďakuje, že ste nám venovali pozornosť a že máte veľkú radosť z nášho vzťahu. A už vypadnete. Naše šipovacie meno je Ivajo, takže všade na Instagram dávajte fotku mňa a Ivet. Počkajte, my sa urobíme nejakú miniatúru. Jo. Toto si vyskrinúte a dávajte to všade na Instagram, Twitter, Facebook s hashtagom Ivajo. Markétku, ktorú nám čítala otázky, budeme mať v popisku videu, takže určite dajte odber, pretože sleduje náš krásny vzťah. A my to taky budete mít. Aj Ivetu, dajte odber mojej priateľke, aby bola slávna a mohla ma Ale opustiť. hlavně mě, protože to točíte u mě. Toto bolo z dnešného videa všetko. Ďakujeme, že ste si ho pozreli a máme vás strašne radi s Ivetou. Šíleně moc a mám vás radši než jeho. And I will always love you. Dík. Vidíme sa v nejakom ďalším videu, Markéta a Ivet máte v popisku dole. A kdybyste chtěli další video se mnou, tak samozřejmě like a napište to dolů do komentářů. A napíšte do komentáru nám napíšte obľúbenú hlášku z dnešného videa. Ľubíme vás. Hashtag Markéta. Já jsem se neodlučila. No. Ahoj! Ahoj. Ja láska, ťa tak milujem. Já tebe taky. Dnešné video sme si pre vás pripravili video, ktoré sa volá Girlfriend Tag. Alebo pre teba by to bolo. Boyfriend tag. To si nečakala však po dlhej dobe mať priateľa. To jo. Po 2 dňoch. V dnešnom videu vás oboznámime a provedieme našim krásnym vzťahom. Iveto ruku, nech vidíte, že sa milujeme. Ktorý sme... Dělejte to, točte, nebo vás vyhodím. Trvá, odkedy sme zapli túto kameru. Takže viete, o čo ide. Ukážeme vám to, ako sa veľmi milujeme a vy zabudete, ako Markéta grciať za obrazovkami, až na to, že Markéta tu bola je z nás už teraz pohľadom, pretože nás nenávidí.